Poďme sa pozrieť opäť na udalosti dnešného dňa. Je tomu 5 rokov, čo zavraždili Kuciaka a už od skorého rána nás traumatizujú. Od skorého rána nám podsúvajú opäť informáciami o tom, aké to je v podstate zločinné, aké je to nehorázne, aké je to vlastne ukrutné utrpenie pre Slovensko, že Kuciak v podstate ako nejaký spasiteľ Slovenska sa obetoval pre Slovensko a ako všetci by sme sa mali pomaly za neho modliť a mal by byť vysvetený a on by sa v podstate mal stať svetec. Slovensko nechce byť traumatizované už témou Kuciak, pretože Slovensko má iné problémy. Slováci majú iné problémy, ktoré treba okamžite a prednostne riešiť. Preto sa poďme pozrieť napríklad aj na okolnosti súvisiace s vyhlásením prezidentky, ktorá hovorí o tom, že ako ona bola v prvej línii, keď bola na Ukrajine. Rozprávať o tom, ako byť v prvej línii nasadený je veľmi jednoduché. Ale ja som nevidel Zuzanu Čaputovú, že by ona išla bojovať úplne do prvej línie a že by sa ona obetovala pre Slovákov a za Slovensko. Pretože tá tragédia, ktorá sa tam deje, je reálna, týka sa bežných ľudí. Byť tam a vidieť to, ja som sa už viackrát k tomu vyjadrovala, to je strašne silné. To je silné tam stáť pred tými rozbombardovanými obytnými domami, bytovkami. Nenáhodná zbudila strela, ale celkom zámerné ničenie civilných objektov. Vidieť im do kuchyň, ľuďom ako sme my, ktorí majú podobne zariadené domy a žili svoje bežné životy. A potom stáť nad tými chlapcami v nemocnici, ktorí tí šťastnejší im chýbala končatina. A sprevádza vás lekár, ktorý má 30-ročnú prax a pritom plače. To bolo, že strašne silné. A keď si uvedomíte, že sa to deje iba preto, že si niekto zmyslel, keď to veľmi zjednoduším, že chce, aby mu patril ďalší kus zeme, že chce vládnuť, že chce expandovať, že chce podrobiť, tak je to neskutočne nefér. A ja som rada, že sme súčasťou západného spoločenstva, ktoré pomáha, ktoré sa k tomuto postavilo jednoznačne. A keď už teda chcete tak pomáhať, no ukážte sa, ako pomáhate vy Ukrajine. Najväčšia pomoc bude, keď čelní predstavitelia tejto vlády, tejto koalície, ministri, Naď a spolu s vami, pani prezidentka, pôjdete priamo na Ukrajinu nám to ukázať. Ale prosíme, do prvej línie, aby ste bojovali za slobodu, demokraciu celej Európy. Holubička ďalej hovorí o svojej hrdosti na Slovákov, ktorí obetovali sa v prospech Ukrajincov, ktorí tak vrelo, veľkodušne privítali Ukrajincov na Slovensku. Ale tu mi niečo nesedí. Slováci prijali Ukrajincov? No možno tá časť, tá liberálna sebranka z Bratislavy, ktorá vtedy precitla a prekvitla, ako pani prezidentka išli pomáhať a odnašali tam do tých záchytných miest proste nejaké potraviny, plienky, deky, lieky a neviem čo, proste tú humanitárnu pomoc, tak áno, istá časť tejto skupiny ľudí možno precitla a prijala Ukrajincov. Ale dovolím si povedať, že dobrých 75% Slovákov má Ukrajincov viete kde. Keď som zažila momenty hrdosti ako prezidentka republiky a práve v kontexte s Ukrajinou a s tým, ako naši ľudia prijali Ukrajincov, keď som bola v zahraničí, tak to bol silný pocit hrdosti na ľudí na Slovensku, akí sú skvelí, ako sa postavili k tejto téme. No a samozrejme sú tam potom nejaké osobné roviny, pretože to je úplne nová situácia aj pre mňa ako človeka v tej funkcii.